Ahoj, ahoj, dneska vyskúšame Akinatora a môžeme ísť rovno na to. Najprv si musíme zvoliť nejakú postavu a ja sebe zvolím jeho najprv. Nie je to dievča. Je to z mojej krajiny, pravdepodobne nie. Pravdepodobne nie je to. Neviem. Je to Pinokio, nie. Je to zviera, nie. Je to reálne, pravdepodobne nie. Je to zebra, nie. To nie. Pochádza z Zootopie, nie. Je to gorila, nie. Je to kostený, nie. Je to dinosaur, král, nie je to. Áno, má to nohy. Nie, on nemá nohy. Vie lietať? Áno, vie lietať. Nosí klobúk, áno. A neviem, je to pravdepodobne. Je to Disney film Coco? Nie. To išlo aj včera, také. No, Európa region, áno. Je to, neviem. Je to vták, áno, je to vták. Má litlu, nie, nosil oblečenie, neviem. Romeo, nie. Nosí klobúk, nie, je to pingvín, nie. Je to Bringrod, je malý, je čierno, Je tvoje z Linkin Park, moja obľúbená skupina, nie. Furt klikám na čo nemám. Potom, že neuhádne. Je to Mafia, nie. Je to z Austrálii. Áno, vie lietať. Frula. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste si dnešné video užili. Dúfam, že áno. Dajte like, odber na môj kanál. A ja sa s vami uvidím na ďalšom videu. Ahoj. Toto Nikoláš si tu ináč nevšímajte. To ináč som vymyslela meno. No, takže odoberaj tento kanál a ja Aesthetics Bunny _ban Aesthetics Bunny Bunny _ban. Ale síce to viete, moje meno na kanále, pretože teraz práve na ňom ste. Takže zatiaľ ahoj! A nezabudnite dať like a odber, ahoj!